týchto chvíľach bol udelený pokyn pre rozhodcu pri štarte. A okamžite bolo aj odštartované. Cena železníka z Steeple Chase na 3600 metrov 2300 eur. Zúčastnených 8 koní, všetky sa vydali na trať, ktorá pozostáva z poväčšine tých ľahkých prekážok. Pobeží sa dvakrát kompletná diagonála, do čela ide Segreton s Adamom Čmielom, na druhom mieste Mr. Zuru. Prečkové kone sú zoradené na miestach 2 až 4, tretie Medici, na štvrtom mieste Fort Ryan, vedľa neho Cvala Kifaya, a za ním Figaro de Bord. V závere štartového pola Šurianská, Green Flash a Napos v bielom drese, tak sa nám pole roztiahlo zhruba do 10 dĺžok. Kone absolvovali malú priekopu a smerujú na malý Bullfinch, tretiu prekážku v kurze týchto dostihov za vedenia Segretona. Druhý naďalej Pavlom Složilom vedený Mr. Zuru, ktorý sa veľmi sympatickým spôsobom prezentoval pri tohto sezónom debute na Petržalskej dráhe. Na druhom mieste, tretí je Fort Ryan, štvrtý Medici. Koníky môžete poznať, majú rovnaké dresy a môžete ich poznať podľa čiapky. Jaroslav Brečka v sedle Fort Ryana má bielo-červenú páskavú čiapku, Jan Odložil v sedle Mediciho má čiapku čisto bielu. Medzi nimi vklinený na štvrtom mieste je Kifaya, ďalej nasleduje Figaro de Bord, Green Flash a Napos. Kone pôjdu na malý živý plot prekážku, ktorú poznajú ako skúšobný skok, a do vedenia už ide Mr. Zuru s Pavlom Složilom, Segreton je druhý, tretí je Fort Ryan. V závere štartového pola stále Napos, ešte zďaleka nič nie je rozhodnuté. Kone budú skákať piatu prekážku v kurze a touto prekážkou bude veľký živý plot číslom 11, no a smerujú dookola, ukončiac prvú diagonálu. Dnes druhýkrát absolvujú veľký Bullfinch, túto prekážku absolvujú ako aj záverečnú stýplovú prekážku. Aj pred koncom týchto dostihov pobežia ešte jednu totočnú diagonálu. Za vedenia Mr. Zuru, druhý už je Fort Ryan, tretí Medici, štvrtý Kifaya, piatý Segreton, ten sa z čela posunul až na piate miesto. Šiestý je Figaro de Bord a potom v závere štartového pola od začiatku týchto dostihov kobylka Green Flash, nosiaca červeno-biele šurianske farby a v bielom drese idúci Napos. Mr. Zuru výrazne zvýšil tempo týchto dostihov. Za ním Fort Ryan, Medici, Kifaya, Figaro de Bord. Tento koník absolvuje svoje prvé kariérne steeplechase dostihy, inak biehával point-to-point dostihy. Tak uvidíme, ako sa tempom a charakterom týchto dostihov dokáže vysporiadať. Rozhodne je to dobrý skokan, čo dokazuje v doterajšom priebehu. A je medzi prvými piatimi koňmi, uzatvára ten balík k šiestému Segretonovi. Už je to nejakých 5 dĺžok a Napos a Green Flash strácajú ešte oveľa viacej. Kone opäť smerujú v veľmi solidnom tempe, ktoré udáva Mr. Zuru na malý živý pod, ďalej veľký živý pod a blíži sa záver dostihov. Mr. Zuru a Fort Ryan sú v čele, tretí je Figaro de Bord. Problémy na skoku mal Napos, Green Flash zvládla takisto malý živý plot. Pole už je rozťahané, najmä Green Flash a Napos strácajú, v čele stále Mr. Zuru a Pavel Složil mačí. Fort Ryan je druhý s Jaroslavom Brečkom, Medici tomuto dnes dá sa moc nechutí a už jeho strata k tretiemu Figaro de Bord je zhruba 7-8 dĺžok, Kifaya je ešte dve dĺžky za ním. Zdá sa, že sa rozhodne medzi trojicou koní posledný stýplový skok, veľký Bullfinch skáče ako prvý Mr. Zuru, druhý Fort Ryan, tretí Figaro de Bord. Tieto kone sú veľmi blízko seba, na štvrtom mieste je stále Medici a piaty Kifaya. Bariéru si teraz drží Fort Ryan, ten lepšie vybočil ako Mr. Zuru a za nimi Figaro de Bord. Rozhodne sa v záverečných cvalových skokoch, v záverečných metroch. Mr. Zuru, ale zdá sa, že má ešte veľa síl. Mr. Zuru pod Pavlom Složilom, je to súboj dvoch tréningových kolegov, Fort Ryan pod Jaroslavom Brečkom a Mr. Zuru. Figaro de Bord dobehne tretí, ale Fort Ryan pod Chickom Brečkom sa zdá získava prevahu v posledných metroch a zvíťazí o dĺžku pred mistrom Zuru na treťom mieste. Dobehne Figaro de Bord pred Medicim, Kifajom, Segreton 6 na pos 7 a Green Flash dokončí tieto dostihy, ale na poslednom 8. mieste oďaleko. Tak papierové predpoklady sa potvrdili a napriek tomu, že Mr. Zuru bol prvým favoritom a všetky kone z centrály v Javorci boli favorizované, tak dokázali túto pozíciu aj potvrdiť, zvíťazil Fort Ryan pred
tréningovým kolegom mistrom Zuru na 3. mieste sa umiestnil Figaro de Bord. Akvizícia Stan Meridian z opatery veľkokarlovického kouča Radka Holčáka, ktorý väčšinu zverencov prebral od svojho otca Františka Holčáka. No a ako štvrtý prebehol cílom Medici, ďalší kvoň za javoreckej centrály či kabrečku. Cena železníka nám skončila teda podľa predpokladov. Prvý ťaz na dotáciu 1150 eur Empire Racing získal Ford Ryan. Je to jeho druhé kariérne víťazstvo nad ťažšími skokmi zo 6 štartov. Jedno víťazstvo má aj na rovine. No a napriek najvyššej nesenej hmotnosti z celého pola, keďže mistrovi Zurovi dával 3 kg a Figaro de Bord bol zaťažený ešte o 4 kg menej. Napriek tomu to dokázal odĺžku. Pekný výkon od Ford Ryana.